Ach, Ziro! Tá vonka už tak šumne všetko, že mi šelem pcha. A ja len lítam ze zahrádky do kuchni. Varím a sádzim a vybíram a polívam. A ku tému, že môj Ďuri zmyšľal, že on chce pôjsť sa hovať. No taj ideme celú chyžu i celým komínem i celú perepuťu. Z Ráslavic do Sabinova, do Spišskej Novej Vši i do Močenka. Božičku môj Ráslavický, však ja nič nestíham. Ja lítam jak utrhnutý vágon. Takého chlopa. Ach, Ziro. Ziráva. Až predziravé naš. Drahé ľudze, nehambíceše, príďte do divadla na predstavenie Prečo ženy vraždia. 1. maja do Ráslavic, 2. maja do Sabinova, 3. maja do Spišskej Novej Vši i 4. maja do Močenka. Vstupenky nájdete na www.naskok.sk. A dávaj! Tešíme, že...